Píše sa júl 1937. Vysoko nad západným pobrežím Spojených štátov sa objavil zvláštny a neznámy stroj. Bolo to poprvý raz, čo do amerického vzdušného priestoru preniklo lietadlo, ktoré letelo bez prestávky z komunistického Ruska. Sovietskí návrhári druhej svetovej vojny pracovali v utajení a vytvorili lietadla, ktoré boli o krok vpred pred celým svetom. Tenhle příběh však nevypráví jej histórii. Televízia Porast Entertainment uvádza dokumentárny film Márnotratný Maroš. Časť 1. Dnes spolu odhalíme podivuhodný príbeh, ktorý sa odohráva na otvorených pláňach malebnej krajinky. Krajinky, ktorá je domovom a dokonalou harmóniou otca so svojimi dvoma synmi. Starší syn Pišta a mladší syn Maroš. Pišta sa fyzickej práce nebojí, no Maroš radšej doma posedí. Pišta na mobile negemblí, no Maroš stále Clash Royale trčí. Pišta si otca váži, no Maroš má otca v paži. Prepáčte. Otec je celosvetovo úspešný podnikateľ, zakladateľ firmy The Universe SRO a spisovateľ. Napísal len jednu knihu, no tento bestseller dosiahol obrovský medzinárodný úspech. Je to macher. Stále ho dávajú v telke. Áno, je moc populárny, ale taký je velice skromný a správny a moc láskavý a naozaj pokojný. Ľúbi svojich synov. Dal by za nich celý život. Nasledujúce ráno sme sa pýtali Maroša na jeho vzťah s otcom. Prv sme ho museli k tomu prehovárať, ale nakoniec povolil nášmu kameramanskému štábu natočiť tieto exkluzívne zábery a krátky rozhovor. Otec je fajn, ale ja som mal vždy naviac ako byť len jeho poskok. A jeho spôsoby riadenia firmy sú už zastaralé a smiešné. Vôbec nezodpovedajú tomu, čo dnešný človek chce. Podľa svetoznámej finančnej vedkyne a ekonomickej analytičky docentky Bolemíry Podlovastej sa otcova firma The Universe SRO v rebríčkoch výrazne prepadáva. Ako nám znázorňuje aj tento graf, v uplynulom období možno jednoznačne zaznamenať výrazný až znepokojivý pokles úrovne spokojnosti zákazníkov so službami spoločnosti pána otca. Maroš neveril, že jeho tušenie naozaj potvrdila aj naša odborníčka. A tak sa v zápätí šokantne vyjadril. Ja to zdávam. Ja idem preč odtiaľ. Takýmto spôsobom sa Maroš priamo v prenose rozhodol vypýtať si od otca polovicu majetku a odísť. Takto som sa rozhodol a aj otec je s tým v pohode. Otca to zasiahlo a hlboko ranilo. Tak ako mňa, je to jeho voľba. Otec má veľa peňazí a aj tak by som raz zdedil polovicu. No tak som si ju vypýtal trošku predčasne.
podpredseda Detského fondu Organizácie spojených národov a odborník na dedičské konania dr. Sandokan Gorila sa k tomuto rozhodnutiu vyjadril negatívne. Z právneho hľadiska ide o mimoriadne nezvyčajnú situáciu, keď sa majetok rozdeľuje ešte počas života darcu. Dedič, v tomto prípade pán Maroš, však môže uplatniť nárok na svoj podiel z dedičstva, ak s tým darca výslovne súhlasí. Otec súhlasil s prevodom polovice svojho majetku na bankový účet svojho mladšieho syna. Podľa jeho vyjadrenia nechce brať nikomu slobodnú vôľu a takéto rozhodnutie je jedine na Marošovi. Je to skvelé. Konečne sa odsťahujem do mesta a začnem žiť. Už ma tu nič nedrží. Ja chcem viac.